natáčajú, ale ešte... Fakt, by sa zišlo toto na prílbu. Ešte som chcel jeden zjazd, ale dneska som stihol iba zjazd. Zišlo na prílbu toto. Akvaduktový. Oj, toľko spravím aj tak. Opucovať nechce pánstvo. Nie. Ja by som si už pomaly pripravoval aj svoje nealko. Volajú nealkoholové pivo, bezalkoholičné. Bezalkoholičná pivo. Fajne sa rozfúkalo, ne? Ja som vedel, že to bude. Tam dole pod Jeložinou. Tam dole ešte po tej ceste sa dá ísť a tam je také zavetšie, ale to je také kvázi sankárska dráha. Pogoda mešatová. Bardzo smaczne. Nie, ďaká. Ďakujem. Ja som si dal ten žurek a mám naozaj dosť. Mne sa strašne páči, keď sa tá viertulka krúti.